Dovolite, aby som ešte pred tým samotným krstom knihy využil ďalšiu milú návštevu, pani Milku Zinkovú. A poprosil by som, aby nám niečo z tejto knižky prečítala a potom s pani Tyškovou tú knižku aj poprosila. Ďakujem. Neskrývam to, že som veľmi rada, že vôbec som v takejto spoločnosti. Vďaka pánu Zverinovi. A isté to nebola náhoda, pretože ono vždy to, čo človeku je blízke, tak ako si nájde, alebo ono si nájde jeho. A priznám sa, že bolo mi cťou, keď som bola ako oslovená, či môžem ešte v Bratislave prečítať z tejto knihy niečo. Tak nesmierne aktuálne sú tieto veci, že tieto výpovede toho nášho milého pána Štúra, že chcela by som vás, vypočula som si prednášky aj pred obedom ešte, aj vám, milá dáma, zabudla som meno, povedať, že práve tuto je dôkaz toho, že ako je to všetko spojené, že bez toho gruntu my nemôžeme ísť ďalej. Ja nie som zase až tak o mnoho staršie od vás, aj keď som už stará, mohli by si byť moja dcera. Ale čo je to? To je okamih vlastne v dejinách. Čiže my, keď nepoznáme grunt, nemôžeme sa odraziť od čohosi. Isté, že to musí mať iné dimenzie, vychádzať z iných reálií, ktoré sú dnes aktuálne, ktoré sú potrebné, ktoré sú potrebné k rozšíreniu týchto záležitostí. Len nezabudnúť na tento, jak tu to aj Štúr hovorí, skostnatele, či nejako tak hovorí, že aby to tak nevyzeralo, ale on to nemôže vyzerať, pretože to sú tak aktuálne záležitosti, ktoré doba preverila o týchto hodnotách. A som zase nesmierne, prepáčte, že teraz mám, lebo som sa chcela aj prihlásiť, ale reku, už využijem to naraz, aby som to neprerývala. Veľmi sa mi pozdávali slova nášho priateľa z Moravy, prepáčte, meno som zabudla, ktorý hovoril o tom, že vlastne bez týchto viazaností, že jak vlastne dokáže to slovo, ktoré to praslovo u nás v tou melodičnosťou a tým všetkým vyvolať isté asociácie a tým pádom isté spomienky a tým pádom vlastne viazanosť na prapodstatu našej minulosti, našej podstaty. A môžem vám to potvrdiť tým, pretože mne bolo dlho vyčítané, že v tých mojich knižočkách, čo teda som niečo spísala, no mala som veľký problém už pri prvej knihe Pasakoň na betóne, kde som použila nárečie, ale pre mňa to nebolo akože fenomén na to, aby sa ľudia zasmiali. To bol pre mňa prvok, ktorý bol tak prepotrebný, konštruktívny pre vývoj ďalšieho vlastne deja, pretože ja som nemohla dať do úst slova 80-ročnej žene, ktorá v živote ich nepočula ani nepovedala. Čiže musela som vychádzať z reality, tak som chcela oklamať čitateľa, mojich hrdinov a hlavne seba. A tu som zase nadiabila mnoho prekážok, bolo samozrejme, nevzdala som sa, išla som ďalej. Nebudem spomínať, lebo to by bolo na dlhé reči, ale išla som a vidíte, nakoniec sa to trošku presadilo, ujalo a nakoniec nikomu nevadilo, že tam boli nárečové prvky. Ale čo ma nesmierne pobúrilo, to už bolo pri predposlednej mojej knižke Intercity, keď som dostala po korektúrách rukopis na korektúry, tak som bola šokovaná, ako mi pani redaktorka vyškrtala napríklad české slova z dialektu, v autorskej reči z dialektu, ktoré sa mi zdali také, že sú nesmierne hodné. Ale pritom germanizmy a anglické slova, ktoré som tiež použila v priamej reči, ktorá aj teraz ide, hej, letí, tak tie tam sa boli ponechané. Som sa jej pýtala, prečo. Prečo veď napríklad tie české slova, to sú, ja len preto som to české reku volila, pretože je ľúbivejšie, povedzme, na toto pomenovanie ako naše. A pritom ho všetci poznáme. Nám sú české slova, nie cudzie. A hovorím, napríklad aj to slovo z dialektu som nevolila, pretože ja neviem spisovne ho povedať, ale pretože je tiež ľúbivejšie a krajšie.
A mne veľké odvahy dodal doktor Okáli, ešte keď tá prvá knižka vyšla, veď vďaka nemu nakoniec sa tak stalo, ako sa stalo, ktorý napísal vtedy do pravdy, že konečne sa niekto našiel, kto mal odvahu nebáť sa načliť do náreči našich. Veď Bože môj, toľko ľubozvučnosti, toľko krásy sa v tých našich nárečiach skrýva. To, že Štúrovci uzakonili stredoslovenskú slovenčinu, je krásna, je spisom, je krásna, len už sa trošku vyčerpala. A prečo neobohatiť túto našu krásnu slovenčinu tými ďalšími, či už západoslovenským nárečím, tekovským, takým a našim východoslovenským, ktoré má ozaj svoju ľubozvučnosť. No takže ja len na to konto chcem povedať to, že ste mi takú krásnu myšlienku vnúkli, lebo ja vám poviem pravdu, ja keď píšem, sa ma pýtajú, prečo sa stále vraciam na to východné Slovensko, aj keď 40 rokov žijem v Bratislave. Už som si povedala, nebudem. Už nie. Veď mám toľko problémov riešiť, takýchto súčasných, ktoré potrebujem si vyriešiť na tom papieri, teda sama so sebou, aj potom možno s čitateľom. A práve keď som písala poslednú, teda ostatnú, jak sa hovorí, knižku, tak som si povedala, že nebudem. A odrazu som začala, tam už bol tam Čomsky, bol tam nálet na Irán a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ono je to všetko so všetkým spojené, všetko so všetkým súvisí. A ešte chcem sa poďakovať mojej krajanke, pani Tiškovej, ja som tiež od Prešova. Ja som len 13 km od vás, takže to je vás blízko. Že keď tuto sme sa započuli do Iže jesi na nebesi, do Očenáša, ja som jej bola tak povďačná, že sa postavila, lebo mňa hneď dvíhalo. To nie preto, že chceli sme standing ovation urobiť alebo čo, ale preto, že naša kultúra, teda ja som stará grekokatolička, a tieto, ten Očenáš, Iže jesi na nebesi som počúvala od malúčka, pretože cerkev bola hneď oproti nášmu domu, len cez taký malý potôčik a len lípy nás delili a ten jareček. Čiže ja to, Iže jesi na nebesi, a vždy sa stalo pri tom, keď sa to, buď sa to tak polospievalo, alebo sa to modlilo. Čiže pre mňa je to takou samozrejmosťou, bolo, že ma to dvihlo z tej stoličky a taká som bola šťastná, že aj pani Helenka sa postavila. No, tak ja len toľko to, a už budem čítať, aj keď hovorím, bolo to nesmierne ťažké vybrať niečo, ale nakoniec všetko to, o čom sa tu doteraz hovorilo, v podstate tu je. Či existuje taká idea, ktorou by sa mohli pozbihnúť slovanské plemena z pádu, spojiť sa a zosilnieť? Či majú tieto plemená nejaké vyššie historické poslanie, alebo sú navždy odsúdené na podradnú rolu v dejinách, na obyčajné slúženie iným? Či majú zmysel tie mnohopočetné hnutia medzi slovanskými plemenami, ktoré sa prejavili akoby spoločne v novom čase všade, v literatúre, v spoločenskom živote, v politických snahách, aj v posledných zbúrach boji proti Maďarom? A či majú všetky tie hnutia nejaký význam, nejaký, hoci aj nevždy jasný, uvedomelý cieľ? Nie sú to posledné krčovité hnutia zhasinajúceho, zmierajúceho sveta, alebo ako sa radi vyslovujú naši vrahovia, galvanické pokusy slovanstva? Či je v nich obsah, svieža, živá sila, alebo či sú naše plemena už zničené cudzím vplyvom tak, že ledva cítia a uvedomujú si seba a nie sú v stave vytiahnuť z prachu a ruín svoj stratený život? Zdá sa, že sú to najzávažnejšie otázky pre Slovanov a od ich základného riešenia závisí naša budúcnosť. A tak pristúpme bez zaujatosti, s duchom smedným po pravde k vyšetreniu týchto otázok. Pozrime sa na západ Európy. Akéže zjavenia poskytujú nášmu pohľadu? Z politického hľadiska Západ prechádza od absolutistických monarchií ku konštitučným štátom. Z nich potom na politické a napokon na sociálne a komunistické republiky, kde sa všetko končí rozkladom ľudstva, deštrukciou ľudskosti a jej zničením.
Toto hádzanie sa z boku na bok má v sebe osudný význam. Národ vtiahnutý do neudržateľného víru sa z neho nemôže vymaniť. Tu nie je to pokoja, stálosti, všetko sa valí, tlačí vpred, rúti sa. Všetci vidia vytúžené šťastie v záhube. Revolúcie budú nasledovať za revolúciami a po každej z nich bude národom na západe horšie, ako bolo predtým. Nasledujúce generácie budú stále divokejšie a horšie. Oni žijú a dýchajú, berú z neho energiu. Výchova má v sebe súčasného západného ducha, ktorý je ospalý, slabý, rozmaznaný. Pôžitkárstvo a hojnosť stále viac vytlačajú bývalú zdržanlivosť, činorodosť a tvorbu. Nech sa krútia kolesa dopredu, ich nie je možné obrátiť. Nech sa rútia z národmi západu, kým ich nezadrží nad priepasťou mohutná silná ruka. Keď horúce srdce plné lásky k človeku márne hľadá pomoc na západe, kam obrátiť svoj vzor? Kde obrátiť nádej? Tam na ďalekom východe, tam je usídlený slovanský národ, tam je národ budúcnosti. Už vyššie sme si položili otázku, či existuje myšlienka, ktorá by povedala, či sa pozdvihne slovanský národ a či je tomuto národu súdené byť navždy len podradeným medzi inými národmi. A či mnohé pohyby, ktoré boli pozorované medzi jeho kmeňmi, majú nejaký vyšší význam, boli len krčovitými pokusmi alebo len prechodnými javmi. Teraz, keď sme už presvedčení o tom, že nemôžeme očakávať zlepšenie osudu ľudí od západného smeru, nastal čas dať odpoveď na túto otázku. Pozrime sa v myšlienkach na slovanský starovek. Čo všetko sa objaví pred našimi očami. Všetci spisovatelia, aj cudzí, čo písali o živote našich predkov v dávnych časoch, tvrdia jednohlasne, že ani jeden národ sa nemohol porovnať s nimi v čistote mravov, pohostinnosti. Každého cudzinca prijali čo najsrdečnejšie, dali mu všetko, čo potreboval, opatrovali ho, keď sa mu niečo stalo. Ale každý Slovan pokladal za svoju povinnosť odplatiť tomu, čo spôsobil zlobu alebo krivdu. Ich pohostinnosť, ako uvádzajú cudzinci, bola taká, že keď odchádzali z domu, nechávali otvorené dvere, na stoloch pokrmy, aby prípadný cudzinec našiel nielen prístrešie, ale aj posilnenie. Okrem toho sa uvádza, že vojnových zajacov po nejakom čase pustili domov, alebo držali ich u seba, ale nie ako nevoľníkov, skôr ako priateľov alebo príbuzných. Pre naše obrodenie a tiež, aby sme sa mohli naplno rozvinúť v celosvetových dejinách v súlade s našou silou a talentom, musíme sa raz a navždy oslobodiť od cudzieho jarma. Politicky sa osamostatniť a mať svoj vlastný samostatný štát. Národ, nachádzajúci sa v chorobe, má zviazané ruky, klesá na duchu a má strach, že skôr či neskôr môže stratiť svoju politickú samostatnosť. Stratí čest aj ten, kto stále slúži. Je bezmocný a bezbranný. Samostatnosť slovanských národov je potrebná najprv. Pre nás je otázkou národnostnou, prvoradou a najdôležitejšou. Nám nemusíte rozprávať, akú mienku o nás mali iné národy, vidiac nás v služobnom postavení k cudzincom, Nemcom, Maďarom, Turkom, Talianom, keď nevideli naše úsilie skoncovať s takým stavom. To sa musí zmeniť a bude to v najbližšej budúcnosti. Ako? Akým spôsobom si máme vybojovať našu samostatnosť? Ako ju máme naplniť, aký má mať obsah? V dnešnej dobe, v ktorej žijeme pre dosiahnutie svojho cieľa, máme tri spôsoby a sú následkom smerujúcim trom rôznym smerom na podporu. Poprvé, utvorenie zväzových federatívnych štátov. Podruhé,
utvoriť z Rakúska centrum pre všetky západné a južné slovanské kmene tak, aby slovanský element ako najmocnejší v nej stal sa nositeľom vyššej štátnej moci, aby podstatne zmenil tento štát. A nakoniec pripojenie k Rusku. Rozoberieme nezaujate všetky tri návrhy, každý zvlášť, a zistíme, ktorý z nich sa nám bude zdať najvieryhodnejší, bude mať úspech, bude pre Slovanov zabezpečovať ich rozvoj, blahobyt a uvoľní slobodnú cestu dejina. Keby ste mohli k tomu aj niečo povedať, a keď sme sa bavili o tom jazyku, tak treba s všadiskom vašom. A budeme teda kresiť knihu, ktorá bola vynesená na Kriváni, ale budeme ju len Lipovou haluskou ju pokropíme. Takže táto kniha bola vynesená 21.7. na Kriváň. Máme tam aj sem fotku, bolo to vidieť v tom videu. Takže poprosím vás, keby ste trošku symbolicky pokresli a niečo tomu aj povedal. Milá knižečko, ja sa ešte tak teším, že si na Švece, bo teda múdrosti v tebe ešte nachodzí, že máš so ľudom povedzic. Naj sa ľudze čítajú a najšie majú pri tom šumne a dobre naj tebe spomínajú. Buď pozdravený, môj drahý brate, Slavianine, že nedal si zahynúť nám Slovanom po vražednej pučine. Vyčinája pamiať, vyčinája pamiať, vyčinája tobi pamiať. Ďakujem. Vlastne. Ja bych si moc přál, aby tato kniha se šířila nejen po Slovensku, ale i po ostatních slovanských zemích, aby byla přeložena ještě i do některých jiných slovanských jazyků, protože moudra, která v ní jsou, já jsem si ji pozorně přečetl a ve své přednášce jsem se o ty formulace opíral, tak ta moudra skutečně platí a budou platit ještě dlouho a věřím, že pomohou sjednotit slovanské národy. Ja by som sa chcel poďakovať takisto tu milým dámam za hlavne pani Kišlovej za to, že tu tým vložila. A myslím, že by vám mohlo poďakovať celé Slovensko, že tú knihu majú tak, ako má byť, bez kritických komentárov a bez všelijakých deformácií, ale majú tú knihu tak, ako to štúr myslel a ako to nespravilo. Takže ďakujem pekne. A ja. A takisto by som chcel vyfisol to za pani Zinkovej, ktorá vám povedala za tieto milé slova a ďakujem vám, že ste tam bola ochotná prísť do Nitry a podporiť túto milú udalosť. Ja vám ďakujem. Ďakujem. A chcel som ešte poďakovať všetkým, ktorí na knihe robili, či to bol Daniel, Eva, Dano a proste všetci, čo tomu mohli nejak pomôcť. A samozrejme ďakujem aj Nikolete Jurčinovej, že teda viedla túto konferenciu, aj našim milým hosťom za účasť. Veľmi pekne ďakujem a dúfam, že ešte takéto podujatie niekedy zorganizujeme a že sa tu znovu takto zídeme, ako sme teraz. Takže ja považujem týmto konferenciu za ukončenú a po malej prestávke tu bude zasadať Všeslovanský výbor. A samozrejme ďakujem Matici Slovenskej za spoluprácu pri tomto podujatí. Ďakujem pekne. Ďakujem.